Dobrý večer, začínajú sa správy Dolnokubínskej mestskej televízie. Vitajte pri ich sledovaní. V piatok 8. februára prišla do Dolného Kubína ministerka pôdohospodárstva Zdenka Kramplová. Dôvodom jej návštevy bola celoslovenská konferencia na tému Poľnohospodári v roku 2008, ktorú okrem ministerstva zorganizoval Zväz poľnohospodárskych družstiev a obchodných spoločností Slovenska. Hlavnou témou piatkovej konferencie, na ktorú do Dolnokubínskeho mestského kultúrneho strediska prišli poľnohospodári zo všetkých kútov Slovenska, bol program rozvoja vidieka až do roku 2013. Táto oblasť potrebuje väčšiu pozornosť, pretože podhorské horské oblasti boli dosť zanedbávané aj v minulom období. Chceli by sme tu zastabilizovať živočíšnu výrobu práve z týchto peňazí. Na roky 2007 až 2013 sú pre slovenské poľnohospodárstvo určené nenávratné finančné príspevky vo výške 2,5 miliardy eur. O ich získanie sa musí pričiniť každý poľnohospodár sám, a to tak, že najneskôr do konca apríla podá projekt, ktorý bude úspešný. Peniaze neprídu len tak. Ja dokonca dostávam veľakrát také otázky, že či by nebolo lepšie, keby som ja chodila s tým vrecom a rozdávala peniaze. To proste nejde, sú to európske peniaze, sú pod tvrdou kontrolou, ale také potešujúce je, že aj Európska únia vedie momentálne diskusiu, ako zjednodušiť platbu na plochu. Keďže Zdenka Kramplová je na poste ministerky len krátko, nedalo nám nespýtať sa jej, ako sa v tejto pozícii ako nasledovnička ministra Jureňu cíti. Tak vždy je to o tom, či človek si vie získať ten rešpekt. Myslím si, že zatiaľ ho mám. Problémov je pomerne veľa. Za tie 2 mesiace som toho ešte veľa nezrealizovala, pretože všetko potrebuje určitý čas. Túžbou ministerky je, aby poľnohospodárstvo získalo konečne iný status medzi ľuďmi, pretože, ako povedala, stará sa o obživu ľudí.